Sladká kapusta s batatom a fazolou. Čiže tu máme fazule z konzervy, biele, kapusta, sladinka, cibula, batat, sol, čierne korenie a rastca. Ideš z kapusty stred. Nakrájaš si batat na kocky. Cibulu, slaninu na kocky, slaninku, ja si pridám trošku masti, lebo je tá slanina nejaká suchá. Takže takto chvíľku popražíš, nech pustí tuk, dáš cibulu. Keď už cibula zmekla a trošku chytila farbu, dáš kapustu, rastcu, čierne korenie, sol. Poradne orestuješ, nech to má pekne farbu zlatú. Hodíš tam batat. Zaleješ vodou. A varíš do mäka. Jak už je batat mäkký, hodíš tam cibulu preplachnutú. To si to premiešaš, dochutíš, dokoreníš. Nejakých 6 minút povaríš. A máš hotovo.